Ahojte priatelia, moje meno je Nikola Beveláková, som podporovateľka holistického prístupu k žitiu života, ku kráse a založila som kvôli tomu tento YouTubeový kanál s názvom Nikola Bevelák Lifestyle, aby som vám ukazovala, čo znamená môj Nikola Bevelák Lifestyle v poňatí holistického prístupu k žitiu života, podpore na svojej fyzickej úrovni, starostlivosti o svoje telo a dušu. A vítam vás zároveň, vás ženy, v mojom projekte, ktorý štartuje dnes, v nedeľu, s názvom Wellness Sunday. Chcela som vlastne vytvoriť v rámci svojho YouTubeového kanála miesto pre ženy, ktoré by hovorilo o tom, aké dôležité je podporovať svoju ženskosť, svoju krásu, našu kvalitu, ktorá nám je vlastná, a to je príjmanie. Takže dovoliť si prijímať len to najlepšie, čo život ponúka. Veľmi to so mnou zarezonovalo odtedy, čo som počula vyjadrenie pána Jiřího Černotu, zakladateľa Bevy Natural Medicine, ktorý povedal: pro nás je dobré jen to najlepší. Takže z tohto vlastne ja vychádzam a naozaj je to taká mantra, ktorú keď si človek uvedomí, tak je to vlastne odrazom hodnoty v sebe, seba hodnoty, že naozaj keď človek, alebo teda hovorím k ženám, keďže projekt Wellness Sunday chcem venovať predovšetkým ženám, dovoliť si príjmať do života len kvalitu, vyberať si kvalitu, byť inšpirovaná ľuďmi, ktorí sú autentickí, ktorí sa taktiež starajú o seba, sú na nejakej životnej ceste, snažia sa napredovať v rámci svojho života, neporovnávať sa s tým, čo aktuálne je v trende, alebo bolo by vhodné, alebo je to nejaký trend v časopise alebo na Instagrame. Aj v rámci mojej filozofie Nikola Bevelák Lifestyle ja chcem apelovať na to, aby žena našla svoj stred a toho sa držala. Nikde nie je napísané, že každá z nás musí mať ideálne modelkovské miery, ideálne črty tváre, ideálne zuby, ideálny zadok, lebo ideál neexistuje. To len niekto vymyslel, lebo si myslí, že má na to patent, ale proste vždycky je dôležité byť šťastný vo svojom živote a byť proste vďačný za každý nový deň, za radosť, za to, že môžeme tvoriť, že sa môžeme podporovať, že si dovolujeme prežívať kvalitne ten deň, ten život a že naozaj proste už to máme v sebe, že chceme tú svoju hodnotu aj budovať. Takže v rámci Nikola Bevelák Lifestyle chcem, aby ženy našli tú hodnotu v sebe, aby sa neporovnávali, aby sa vyživovali, aby boli spokojné a aby jednoducho vychádzali zo seba, zo svojej radosti zo života, z kreativity, z tvorby, zo starostlivosti o svoju dušu a telo, keďže som aj facilitátorkou metódy Psyche, za čo veľmi ďakujem životu, že ma na túto cestu priviedol, že mi to bolo umožnené a dovolené a že som to cítila tak, že som išla na workshop a stala som sa aj ja takouto sprievodkyňou duší, tak si uvedomujem ten holistický prístup k žitiu života, aký je dôležitý, že naozaj to naše telo a tá duša jednoducho majú určitý súvis a verím v to, pretože som sa niekoľkokrát vo vlastnom živote o tom presvedčila. Čiže to, ako myslíme, to, ako konáme, či je to v súlade s našou vnútornou pravdou, či žijeme v súlade s našou vnútornou pravdou, či
naozaj sa tešíme na každý deň, alebo je tam nejaký odpor, ktorý proste vzniká z nejakého dôvodu a len sa prekonávame a prežívame a je to úplne nezdravé, lebo len náplňame očakávania všetkých naokolo, len svoje vlastné nie. Tak to pre mňa je také toxické, ale naozaj byť v odvahe, žiť život podľa seba a naozaj nestratiť seba je najdôležitejšie, lebo zvykneme sa aj my ženy, máme to vo svojej podstate, že sme starostlivé a chceme zabezpečovať to teplo domova všetkých naokolo, aby boli najedení, aby boli podporení, aby bolo všetko funkčné. Ale akože aj v našej spoločnosti to tak cítim, že nie sme úplne vedené k tomu, aby sme boli my tie kráľovné, ktoré si dovolujeme byť krásne, dovolujeme si aj vyčleniť ten čas preto, aby sme len o seba sa postarali na fyzickej aj duševnej úrovni. Takže myslím si, že je to priorita a že je to takto zdravé. A myslím si, že môžem o tom hovoriť, nakoľko nemám žiadny akože chirurgický zákrok, ktorý by nejako invazívne ma ovplyvnil moje črty tváre alebo iné partie tela. Aktuálne mám za sebou chirurgické odstránenie znamienok, ako máte možnosť vidieť, pretože potom som túžila a veľmi sa teším, že ich už na tej tvári nebudem mať a proste to som si takto splnila a teším sa na obdobie jary a leta, keď trošku sa opálim a už budem mať aj tie jazvičky zahojené a budem mať takú jednotnú pleť. Takže dovolím si natáčať toto video aj takto v zraniteľnosti pred vami, že mám leukoplasty po tvári a nie každému sa to môže páčiť, možno, že to niekto ocení, že idem takto autenticky s kožou na trh, aj bez make-upu. Vyšla som akurát len zo sprchy a vyfúkala som si vlasy, takže nepotrebujem proste tú nejakú dokonalosť trúhať pred vami. Takže idem natáčať video tak, ako cítim a hovorím z duše. Ja som zažila aj športovanie, celé detstvo som športovala, robila som biatlon. Ja viem, aké je to pracovať na svojom fyzickom tele pravidelne, podávať výkony, taktiež podávať výkony, ja neviem, v tom športe, lebo chcete byť jednotka, jednoducho stále ísť do toho výkonu, aj v robote chcete nejaký výkon, potom prídete domov, tam zase treba nejaký výkon a už som si povedala, že by som chcela nejaký iný aj život a iné obohatenie v tom mojom živote, že skôr takú tú výživu, taký ten pokoj, mír a kľud. A to mi vlastne prinieslo Psyche a taktiež Bevit. A tretia zložka, ktorú mi to prinieslo, je cvičenie jogy. Od 1. septembra 2025 mám novú aktivitu, mám jogu a to je naozaj niečo, čo považujem ako životný štýl a pomáha mi to tiež tak navrátiť sa k sebe, sústrediť sa na svoje telo, na svoj dých. Taktiež Bevit, vyživujem svoje telo esenciálnymi olejmi, taktiež výživovými produktami. Proste je to taký komplexný pohľad v tom Nicola Bevelak lifestyle, že naozaj mi to funguje v tom mojom živote, aj keď prídem od lekára s úsmevom, tak som taká vďačná, že tie výsledky proste boli v poriadku, že sa ma opýtala, že ako to robím, že mám takú imunitu. Tak proste je to kombinácia viacerých faktorov, hej, od toho myslenia, od toho konania, taktiež stravy, životosprávy, vyživovania sa, taktiež je to športovanie. Ja mám teraz tú jogu, nie som úplne aktívna v nejakom
športe, ako je beh, jumping, to, čo som mala v minulosti, lebo už sa mi nechce ísť úplne do toho výkonu, že stále behať viac a možno rýchlejšie. Už som chcela niečo také, áno, podporím svoje telo, svoju pružnosť tela, dých, ale je to také uzemnenejšie a to som vyhľadávala, takže to sa mi veľmi páči. No a teda Nikola Bevelak Lifestyle, aby som to celé zhrnula, predstavuje starostlivosť o svoje telo prostredníctvom výživy od Bevi Natural Medicine, českej spoločnosti z Ostravy, ktorá má 100% prírodné výrobky, bez syntetických zložiek, majú vlastné laboratória, vlastné postupy overovania kvality. Takže s týmito hodnotami veľmi súzním, aké má Bevi. Napríklad je to zásada ahimsa, neubližovať nikomu, ničomu živému. Ináč kto pozná jogu, chodí na jogu, tak táto zásada aj v rámci jogy je praktizovaná zásada neubližovať si. Nemusíme ísť do tej pozície a do tej asány ako nejaký skúsený jogín, keď sme na začiatku jogy, čiže s rešpektom svojej životnej ceste k svojmu telu. Takže to je prvý aspekt Nikola Bevelak Lifestyle, starostlivosť o svoje telo, vyživovanie svojho tela prostredníctvom výrobkov Bevi Natural Medicine. Ďalší aspekt je to starostlivosť o svoju dušu prostredníctvom Psyche metódy, ktorú radíme do oblasti osobného rozvoja, sebarozvoja a je naozaj veľmi krásna. V minulosti som sa zaoberala osobným rozvojom tak, že som čítala knihy o osobnom rozvoji, vyskúšala som mentoring, coaching, theta healing, neurolingvistické preprogramovanie, až nakoniec som sa dostala ku Psyche metóde a vyústilo to až do toho, že som absolvovala workshop a stala som sa facilitátorkou metódy Psyche. Splnila som si tak sen, za čo som vďačná. A vlastne aj na základe Psyche metódy dokážem takéto videá vôbec natáčať s radosťou, bez toho, aby sa mi triasol hlas, pretože dlho som mala bloky v sebe, ktoré mi neumožňovali ísť do tej kreativity. Mala som rôzny stres, obavy a vlastne vďaka Psyche metódy som si tie stresy v podstate a bloky vybalansovala a dokážem takto pekne tvoriť. Dúfam, že sa vám to páči. No a to je teda druhý aspekt, starostlivosť o svoju dušu prostredníctvom metódy Psyche. A tretí aspekt je nosenie krásneho a kvalitného oblečenia, ktoré podporí už našu vnútornú krásu a zdravie navonok. Čiže moje motto v rámci Nikola Bevelak Lifestyle je byť rafinovane ženská a príťažlivá, čo môžeme byť my ženy jedine vtedy, keď budeme vnútri krásne a zdravé, pretože to vyžarujeme potom von do sveta. No a keďže pán Černota hovorí, že pre nás je dobré len to najlepšie, takže vyberajme si aj to oblečenie, aby bolo kvalitné, aby bolo krásne, aby nám sedelo a aby sme my boli zdravé a spokojné. Ja som nikdy na módu ináč nepozerala tak, že čo je aktuálne v trende, ani ma to nikdy nezaujímalo vôbec. Ale skôr som sa na to pozerala tak, že čo sa mi páči, čo mi pristane, v čom sa cítim dobre. A samozrejme, či to dané oblečenie je aj v súlade s tou spoločenskou udalosťou, na ktorú idem. Takže myslím si, že to tiež patrí k úrovni vedomia človeka, že sa vie obliecť podľa toho, kam ide. A malo by to tak byť. No ale späť k tým ženám, že teda ja si myslím, že nemusíme byť vulgárne oblečené na to, aby sme dokázali osloviť ľudí, nadviazať kontakt. Myslím si, že tá rafinovaná elegancia a ženskosť je presne to, čo je zaujímavé. A vlastne kvôli tomu som dala ušiť v Trenčíne práve takéto oblečenie. Sú to župany a bady s takouto krásnou bordúrou, ktorá
vlastne robí takýto nádherný kontrast, farebný aj materiálový. A vyrobené je to z talianských látok, tu v Trenčíne, vlastne v rámci rodinného krajčírskeho remesla. Takže toto oblečenie má naozaj svoju hodnotu. Ak by ste mali o záujem, tak mi napíšte. Krásny darček na Vianoce pre seba. Aj hej, máme seba na prvom mieste, takže aj pre seba mám vo veľkostiach SML. Takže toto je vlastne moja filozofia, môj Nikola Bevelak lifestyle v praxi, že vlastne prepájam tú holistickú koncepciu žitie života do takejto tvorby v rámci fyzického tela, starostlivosť, výživa, stravovanie, cez psychickú pohodu pomocou metódy Psyche a nakoniec je to nosenie krásneho, kvalitného oblečenia, ktoré nám robí radosť, ktoré proste počkrtne tú vnútornú krásu a zdravie, ktoré už v nás je, tú spokojnosť so svojím životom, so sebou. A takže ak súznite vlastne s týmito mojimi hodnotami a s pohľadom na život a na ženu, tak ja vás teda vítam a aj pozývam do ďalších nediel na Wellness Sunday, kde vlastne sa budeme starať o seba, budeme si ukazovať to, ako sa o seba postarať v rámci nedele, odmeniť sa po celom týždni, kedy sme podávali výkon a pripraviť sa na ten ďalší týždeň, aby bol úspešný a v dobrej nálade začať pondelok. Takže vítajte v programe Wellness Sunday v rámci Nikola Bevelak Lifestyle. No a verím, že časom tu vznikne taká milá komunita žien, s ktorými sa budeme navzájom podporovať, budeme si užívať čajík, budeme si užívať krásne esenciálne oleje od Bevi Natural Medicine, budeme sa starať o svoje vlásky, pleť, nechty, telo a budeme tu zdieľať naše skúsenosti, ktorej pomáha a možno vzniknú tu aj nové priateľstvá. Takže sa veľmi teším na Wellness Sunday so ženami a tvorme krásny život, užívajme si ho, buďme zodpovední voči sebe aj voči okoliu. No a to je asi všetko, čo som chcela povedať. No, ďakujem vám za pozornosť a v ďalšom videu pôjdeme do konkrétneho postarania sa o seba. Takže chcela som také úvodné slovo k tej Wellness Sunday nedeli, aby sme vlastne pochopili, že o čom tie nedele vlastne budú, čo je zámerom. No a teším sa na spoločné tvorenie. Ďakujem a prajem peknú nedeľu.